ja by som všetkým vašim fanúškom poprial v prvom rade, aby sa zišli v plnom počte pri vianočnom stole, aby si okrem tých materiálnych darčekov dali aj tie najkrajšie darčeky, čo znamená byť k sebe milý, ohľaduplný a hlavne byť pokope a držať sa moc rád. Milé Košice, dnes ja vám prajem, aby ste mali prekrásne Vianoce, aby ste sa ľúbili, milujte sa a množte sa, ako sa hovorí, lebo však to je to najlepšie, nič lepšie nevymyslíte a hlavne buďte zdraví. Čaute. Najmä to zdravie je úplne, že alfa omega všetkého, pretože keď nie je zdravie, tak nie je absolútne nič. Takže zdravie. Hlavne radostné, pokojné, príjemné Vianoce, aby ste si ich naozaj tak užili, tak sa stíšili a veľa, aby ste spievali, pretože hovorí sa, že spev naozaj prebudza aj ducha, aj celé telo rozvibruje. Takže prajem vám naozaj pokojné a požehnané vianočné sviatky. Prajem vám nádherné Vianoce v kruhu vašich najbližších. Buďte spokojní, radostní, šťastní a tešte sa z toho, čo príde, pretože dieťa, ktoré sa narodí, prináša tomuto svetu nádej. Prajem všetkým pokojné sviatky, najmä v kruhu rodiny, v kruhu tých, ktorých máte najradšej a s ktorými práve cez tie výnimočné vianočné dni chcete byť. A najmä veľa pokoja aj do ďalšieho roka. Nech sa vám darí a nech ste spokojní. Prajem vám, aby ste boli všetci šťastní a aby ste si užili tie Vianoce tak, ako sa patrí a aby ste nenaplánovali žiadne programy na 24., 5. a 6. decembra, aby ste nechodievali nakupovať zbytočne na poslednú chvíľu darčeky a aby ste sa zaujímali, teda aby ste boli spolu so svojimi rodinami, aby ste si to užili. Prajem vám veľa, veľa zdravia, ale ešte viac toho šťastia, pretože v Titaniku bolo veľa zdravých, ale nemali šťastie. Šťastie je dôležitá vec a samozrejme krásne prežitie vianočných sviatkov, šťastný, dlhý, krásny život v novom roku a aby ste boli spokojní sami so sebou a s okolím.